Mám jednu malú otázočku. Prečo tu zostávaš? Tak ak dovolíš, ja odpoviem za teba. Nemal by si tu byť. Tvoj čas sa naplnil. A mne sa páči, že si ho využil. O tom predsa ten čas je. To bol jeho zámer. Tie dvere si síce otvoril, ale to vlastne nič neznamená. Sú iba symbolom. A my dvaja veľmi dobre vieme, že symboly pre teba nič neznamenajú. A kde by som mal podľa teba byť? Poznáš nejaké lepšie miesto? Veď práve tu som to mal najradšej. Práve v tomto divadle som... Si žil. Ja viem. Som žil. Na doskách, ktoré znamenajú svet. Hop sem, hop tam. Ak budem príliš prehrávať, kľudne ma zastav v najlepšom. Začneme drámou. Pridáme štipku komédie, možno jednu starovekú múdrosť a trocha tej trúfalej pravdy. Nejaká neznáma hrozba a na okorenenie láska. Nezabudnime na lásku, tá je dôležitý stavebný kameň. Tu potrebujeme a ak si kúsok z nej odnesieme vo svojom srdci, sebavedomo poviem, divadelné predstavenie sa podarilo. Prehrávaš. To nevadí. Môj ochotnícky výkon je viac než dostačujúci. A práve preto mám v ruke tento scenár. Ja som žiadny scenár nedostal. A toto je čo? Tak už prestaň improvizovať. Sme tu preto, lebo tu chceš byť ty. Vieš o tom, že v divadle sa plnia sny tým, ktorí nevedia snívať? A keď chceš, poviem ti malé tajomstvo. Nasleduje tvoja replika. Je tu napísané, aké tajomstvo? Tajomstvom je, že tie sny sa plnia aj tým, ktorí snívať dokážu. Ja som sníval rád. Naozaj? Sníval si a sníval. A pamätáš si niečo z toho? Nechcem byť na teba zlá, ale pamätáš si svoj posledný sen? Čo už, nemal si sa hneď po zobudení pozrieť z okna. Vtedy sa spomienka na sen vytráca. Ale ak chceš, pošepkám ti ho. Chceš ho počuť? Prepáč, že otravujem, ale toto je dialog dvoch postáv. Vnímaš ma? Mám tu napísané, vnímam. No, tak potom by si mal byť schopný odpovedať na moju otázku. Chceš počuť o tom sne? Áno, chcem. Mám to tu napísané. Spokojná? Nadšená. Páči sa ti to? Pracoval si predsa ako rádiový speaker a po večeroch divadelník. Je to fajn. Ani si sa nepozrel. Je to fajn. No, niekedy sa človeku nezavďačíš. Prisadni si. A čo keď nechcem? Čo to robíš? Bábko herečku. Tak, a teraz sa začítajme. Niektoré udalosti sú v ňom tak krásne opísané. Napríklad počúvaj toto. Narodenie. To je tak krásne dramaticky podaná udalosť. O 3:00 v noci. Ľahko nečakané. Stalo sa, čo sa malo stať. Ledva ste stihli prísť do pôrodnice. Otec po jednom pive a poldecáku našťastie zvládol šoférovať aj v tej snežnej búrke, ktorá v tú noc zachvátila krajinu. Prvé narodeniny. Celá rodina, malá torta. Detko ju niesol od cukrárky a zakopol. Bol teda nútený trochu improvizovať a ty si sfúkol tú svoju prvú sviečku na malej lupačke. Dal ti sviečku na lupačku, nádhera! A v ten istý deň si spravil aj svoj prvý krok. Otec ho síce fotil, ale zabudol vložiť film do fotoaparátu.
Našťastie tvoj strýko zdedil výtvarné sklony a namaľoval tvoj veľký výkon ako obraz. Doteraz visí v starom dome na stene. Žiadne veľké dielo, cena je hlavne citová. Prvé slnečné lúče a prvý sneh, prvá láska, prvá pusa a aj prvý... A ruka je v rukáve, ak vieš, čo tým myslím. Prvé dieťa a prvé vnúča? Tak nie všetci, nie všetko. Taký je už osud. Osud? Ty naň veríš? A ty, Vary, nie? Nikdy som neveril. Podľa mňa si ho ľudia vytvorili, aby zakryli svoje hlúpe skutky. A pritom je dôležité, ako človek osud príjme. Nie to, akým osud skutočne je. On mieša karty a my hráme. Nepovedal kto si, že nie je nutné vyhrať, ale zúčastniť sa? To naozaj kto si hovoril. A vidíš, ty sa tu utápaš v smútku, slzičky na krajíčku a pritom si šťastný človek, vieš to? Pretože si sa mohol zúčastniť. Hral si dobre a neprehral. A tomu to hovoríš ako? Víťazstvo. Vidíš? A ja si myslím, že je to dokonalá prehra. Práve preto sa hovorí, neberte život príliš vážne. Aj tak z neho nevyviaznete živý. Toto celé je pre teba sranda, že? Prepáč, zabudla som na akú vážnu nôtu chceš túto jednoaktovku hrať. Zabávaš sa. A zároveň aj smútim. Radujem sa a plačem a výskam a jačím a ľutujem a som šťastná a hnevám sa, pretože tvoj sen sa nestal skutočnosťou. To on ťa tu drží. On vyvoláva tie tríznivé myšlienky, že nie všetko bolo dopovedané. Niektoré linky zostali nedotiahnuté. Položme si ale otázku. Naozaj chceme vidieť a počuť celý príbeh, alebo sa nič nestane, ak niektoré časti, niektoré osoby zostanú zahalené rúškom tajomstva? Nehovor jej meno. Začínaš improvizovať. Výborne. Chcem to skončiť. Ty si možno myslíš, že mi pomáhaš, ale pre mňa je to mučenie. Chcem to skončiť. Život nepozná hranice. Je večný. Hmatateľný, viditeľný, poznateľný. To, čo považuješ za jeho koniec, je len jeho ďalšia kapitola. A kto to určuje? Kto povie, pokiaľ môže človek kráčať? A kedy prestane? Vieme, kde to začína. Tak prečo sa tají koniec? Prečo nevieme, kam pôjdeme potom? Bolo by to tak zlé, vidieť za horizont? Málo kto znesie priveľa odpovedí. Prečo je tak ťažké pochopiť, že chcem vedieť viac? Ak je záujem, tam je ponuka. Za tými dverami je viac. Dvermi, tými dverami, ktoré sa práve otvorili. Nechceš prejsť za nimi. Nie je len viac. Tam je priveľa. Masívna prázdnota, blá, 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 temná studená, blá, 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 zopár technických poznámok o singularitách čiernych dier, horizont udalostí, blá, blá, blá a korunuje to večná hlbina. Pozri. Tú ťažšiu vec už máš za sebou. Umrel si. Už to ostáva iba prijať. Povedala by som, že toto je Finálna cesta. finálna cesta, toto máš napísané? Ja tu mám posledná možnosť. Čo keď je to pre mňa tá správna cesta? Pre nikoho to nie je správna cesta. Tu je tu a tam je tam. A ty tam a nie tu. Môj osud nepoznáš. Tak mi daj šancu, nech ho spoznať môžem. Objavme ho spolu, pretože to, čo ťa práve poslalo k tým dverám, ťa zároveň aj zastavilo. Nemám tu napísanú žiadnu repliku. Pretože tu sa čaká na tvoj pocit. Čo by si tam pripísal? Môj sen.
Rovno to tu píšem. Výborná slovná dvojka. Tvoj sen. Tak už tam nestoja pod naspäť. Fúka odtiaľ hniloba. Takže, skôr než príde trápne ticho, nalistujme si kapitolu 5, čo je zároveň aj posledná kapitola tejto komédie. Teda chcem povedať drámy. Tvoj posledný sen, tak sa to volá. Už si sa rozpamätal, alebo je stále zahalený príliš hrubým závojom? Nebude pointa v tom, že sa mi nič nesnívalo? Každý má svoj posledný sen. Ty si to tu celkom užívaš, že? Priznávam bez mučenia. Občas je to len suchá administratíva. Trocha vzrušenia sa vždy hodí. Neveril by si, koľký len ochotne prejdú tými dverami. Nepríde mi, že som v niečom iný. Ale si. V čom? Čo tam máš napísané? Nič. Niekto tvoj text zamazal fixkou. Čo ti poviem? Cenzúra. Ľudia pri pocite výnimočnosti strácajú samých seba. Nie vždy. Ale prekvapivo často. Prečo tu vôbec so mnou strácaš čas? Ak máš niečoho dostatok, tak ťažko to môžeš strácať. No vidíš. Ešte chvíľku a budeš sa mi tu usmievať ako také slniečko. Vieš, čo je tvoj problém? Nechceš sa odtiaľto pohnúť ďalej. Možno si myslíš, že sa dá odtiaľto vrátiť, ale ver mi. Nedá. A ja viem, že to je bolestivé. Môj sen. Ale to nie je o sne, ktorý človek sníva. Tento sen si sníval s otvorenými očami. Prečítaj si láskavo scenaristickú poznámku. Čo z nás robí strach? Váhame a potom jedného dňa, celkom nečakane, je už na všetko neskoro. Bojíme sa, že priveľa stratíme, ak sa pohneme z miesta. Mám premýšľať nad tým, čo by mohlo byť? Čo bolo, nezmeníš. Čo je, prežívaš a čo bude, jednoducho príde. Človek, ak kráča, musí pozerať dopredu. Inak narazí, no nie? A možno sa raz stretnete. Ťažko povedať. Dvere sú ti otvorené.